Niektoré druhy zeleniny sú obľúbenejšie ako tie ostatné a kapustová zelenina patrí medzi tie menej obľúbené, a to hlavne kvôli svojej silnej a výraznej chuti. Ale dnes vám ukážem niekoľko tipov, ako krásne sa dá zjemniť jej silná horkastá chuť. Povedzme si úprimne, niektoré druhy najzdravšej zelenej zeleniny môžu mať trochu horkú chuť, pokiaľ nie sú správne pripravené. Môže byť naozaj ťažké vychutnať si niektoré druhy zeleniny s tou najvýraznejšou chuťou, napríklad ako je brokolica, kapusta, karfiol a keľ, a to hlavne vtedy, keď sú surové. Je to jednoduché. Zeleninu stačí iba trochu spracovať a predpripraviť a jej chuť a štruktúra sa naozaj vylepší. Tu sú 3 spôsoby, ako dostať to najlepšie z tejto super zdravej zeleniny. Prvý spôsob je blanšírovanie zeleniny. Blanšírovanie zeleniny na pár minút v horúcej vode zjemní surovú chuť zeleniny, ale zároveň minimalizuje stratu vitamínov, pretože proces je naozaj rýchly. Tento spôsob výborne funguje napríklad s brokolicou alebo ružičkami karfiolu. Vodu v malom hrnci privedieme do varu. Ak chcete, môžete pridať trochu soli. Ako náhle voda vrie, vložte brokolicu do vody a nechajte ju v nej približne 45 sekúnd plus minus pár sekúnd. Potom ju scedíme a rýchlo opláchneme studenou vodou. Väčšina surovej, horkastej chuti je preč. Brokolica má aj naďalej krásnu farbu a je pripravená na ďalšie spracovanie. Napríklad ju môžeme pripraviť na vlhku metodou stir fry, alebo dať zamraziť, alebo pridať rovno do šalátu. Druhá metóda spočíva v tom, že zelenine dávame doslova takú malú masáž. Keď si chcem pripraviť šalát, tak túto metódu aplikujem na kapustu a keľ, pretože v surovom stave je ich chuť silná a štruktúra príliš žuvacia a surová. Zeleninu som nakrájala veľmi najemno a vložila som ju do košíka šalátovej odstredivky. Teraz pustím prúd horúcej vody a zeleninu doslova masírujem. Takto, pokiaľ tečie voda, ju masírujem asi 1 až 2 minúty. Horúca voda nemá až takú vysokú teplotu, aby sa zelenina uvarila, ale je dostatočne teplá na to, aby zjemnila jej horkosť a dodala šalátu lepšiu štruktúru. Takže takto ju stláčajte, masírujte, až kým necítite, že je o trochu mäkšia, ako bola na začiatku, keď bola surová. Po niekoľkých minútach masírovania šalát ešte prepláchneme pod studenou vodou, aby sme ho osviežili. Teraz dáme šalát do odstredivky, aby bol príjemný a suchý. Vždy odstráňte prebytočnú tekutinu zo šalátu, aby vám zbytočne nerozriedila dressing. Po pár minútach sme hotoví. Šalát je mäkší, štruktúra je jemnejšia a môžeme pridať náš dressing. Posledný spôsob, ako zjemniť horkú, výraznú chuť tejto zeleniny, je doplniť jej chuť niečím sladkým. Keľový šalát je dnes veľmi obľúbený, keľ stačí chvíľu doslova pomasírovať a hneď na to môžeme jeho chuť vylepšiť pridaním zálievky. Výraznú keľovú chuť tiež zjemní aj sladké mango, nakrájané jablko, čerstvé pomaranče alebo niekoľko hrozienok.